A tak som vyrástol zo žriebetka na žrebca, takého divého a bezstarostného, aké sú hromy nad krajinou. Pretekal som sa s orlami, naháňal s vetrom. A lietanie? Boli časy, keď som veril, že aj to dokážem. Tak ako predo mnou môj otec, aj ja som sa stal vodcom Cimeronskej čriedy. A s touto poctou prišla aj